Ideme surfovať. Áno. Čaute kamoši. Dneska je ten deň, kedy sme si povedali, že ideme vyskúšať niečo nové, bláznivé a zoberieme vás so sebou. Dneska zatiaľ moc slniečko nevyzerá byť, ale tak zase je iba 8:55, takže veríme, že bude slnko. Dneska je piatok 13. A my ideme surfovať, takže pravdepodobne konkrétne mňa, uhryzne žralok, zožerie ma. Dúfame, že všetko dopadne dobre. Nič, ideme, lebo už nás tu bude za chvíľu čakať auto, ale ešte predtým, než ideme, tak pozdravujeme zase našu skvelú Janku, Maťa, Amalku, Paťo, Vanes, Mirka, Aďo a všetkých, na ktorých sme zabudli. Takže to musíme. Tí, ktorí by to nechápali, prečo zdravíme týchto ľudí, tak proste musíme. Už sa nachádzame tunak, už sme dostali neoprany a teraz budeme mať lekciu asi nejakú. Hej, ideme najprv na nejakú teóriu, potom rozcvičku a potom pôjdeme do vody, tak som zvedavá. Áno, vypadá to fakt, že zaujímavé, ten neopran. Aké máš pocity? Ešte zmiešané. Prvýkrát ideme na to, takže to bude také stresiky trošku, ale teším sa. Neopraník mám na sebe. Som zvedavý na to. To dáme. Áno. Už sa akurát nachádzame tunak, v Tagazaute. Tam ideme surfovať a som fakt zvedavý, že čo to bude. Radka už má stresy, ja tiež. A je to fakt, že husté. Som zvedavá. Už sme dostali dosky. Strašne veľké. OK. Akurát už sme na pláži a vlastne mali sme tu teraz takú lekciu trošku, že radšej pôjdeme do vln, keď budú trošku bezpečné, lebo dneska je toto také rozvírené. A teraz zatiaľ hráme futbal. Takže ideme hrať futbal. Radka skončila v kruhu. Teraz musí chytiť loptu, aby... už je chill. Takto si tu ľudia surfujú, no snažia sa. Nás to čaká, že za chvíľočku. Fakt som zvedavý na to. Ale vlny vypadajú byť celkom fakt, že... Dosť veľké a dosť dobré, že? Ja sa teším, ale aj mám strach trošku. Ja sa bojím. Hej, Mojko. Nakoniec ti to bude lepšie než mne. No, to si nemyslím. Akurát máme teraz pauzu. Dali sme svoje prvé vlny. Áno, Radka ich dala asi 5, ja som dal asi 3. No 3 som dal, ty 5. A bolo to fakt, že crazy. Ten pocit, keď sa postavíte na tú dosku v tej vode, to je extrém. Nemáme to natočené, ale teraz vlastne sa pojeme niekde asi nachalovať. Potom máme ešte asi nejaké 2 hoďky, že chill. Slobodné. Hej. Slobodné, že môžeme jazdiť, koľko chceme. No a to vám natočíme určite. Je to fakt, že bomba. Extrémny pocit a myslím, že sme si našli koníček. Dostali sme takéto bagetky. Radka už aj okoštovala. Nie je dobrá, že? Je tam cibuľa, takže nič pre nás. Prišiel nás tu pozrieť psík, kamarát. Takýchto tulevých psíkov je tu, že strašne veľa. Čau, čauko kamoš, surfer. Keďže tento Havko sa nám veľmi zapáčil, sme mu dali aj napiť, aj najesť. Dali sme mu bagetku, dali sme mu vodičku. Všetko už... Ale iba mäso vyjedol. No. Radka ide na vlny. Rozhodli sme sa, že vám to natočíme tak, že najprv natočíme Radku a potom natočíme mňa. Lebo zabudli sme kúpiť tú blbosť. Dá to, nedá to? Ako to je? Nie, musí to dať. Jasné, že to dá. Dáš to, že? Už ide na to, dúfam, že to bude mega dobre vidieť. Ak nie, tak sorry, no. Je celkom ťažké chytiť tú vlnu, ale keď ju chytíte, tak to je mega dobrý pocit. Radka sa teraz snaží ju chytiť, ale fakt je to, že... Nie je to také jednoduché, no. Poď. Nevadí. Tak dlho som čakala na vlnu, až som ju nedala. Ale dobre to bolo. OK, idem na to, idem to vyskúšať. Hádam sa nám to podarí. Dúfam, že budeš úspešnejší ako ja. Ale mimo kamery nám to išlo. Hej, mimo kamery nám to išlo. Presne tu niekde teraz domko je.
A je oveľa ťažšie sa dostať proste cez tieto vlny, čo už dochádzajú sem, ako proste chytiť tú vlnu. No. Drbol dole. Nie, to je zákon schválnosti, že keď vytiahneme kamery, tak proste buď nie sú vlny, alebo nám to nejde. Tuto mohol chytiť. Tuto mohol chytiť. Aj. Ježiš, dúfam, že si neublížil. Extrémne veľa vody som sa napil. Ale že extrémne. Uj. Ale je to bomba. Aj keď to nedávate, že sa úplne vás tá vlna, že úplne že rozbije, tak sa aj tak užívate. A my si to ideme užívať. Mrzí nás, že sme nedali vlnu na video. Ale ja vám tu mám teraz záber, ako to vypadá. Oh, I'm burning. This is my final day. My už sme sa že prezlikli. Bolo to, že normálne, že extrémne peckovo dobré. A určite to nie je naša, že posledná skúsenosť takto. Ešte si to isto vyskúšame niekde. A inštruktori úplne, že peckoví, ak tu chcete ísť, tak máte to v popise. Určite to vyskúšajte. Stojí to za to, postarajú sa o vás, dajú vám najesť, zahrajte si futbal a fakt, že zábavka úplná. Mega dobrý deň. A nemusíte sa toho vôbec bať. Naučia vás to a budú sa snažiť, aby ste sa postavili aspoň raz. Nám sa to podarilo viackrát ako raz a bolo to fakt, že peckové. A inak ešte taká vec, vlastne teraz sme od Agadíru pol hodinu a sme v mestečku Tagazal, čo je vlastne hlavné mesto, kde sa chodí najviac ľudí surfovať. Z celého sveta tu chodia surfovať a je to fakt, že perfektne krásne miesto. Odporúčam. Naozaj, my sme zaplatili vlastne 123 € Za dvoch. Za dvoch. Za celý deň. Na celý deň, že tu surfujeme, máme jedlo. A ešte vás aj dovezú, aj odvezú z hotela, takže... Áno, ale viete to mať aj že za menej, ak by ste šli iba že na 2 hoďky. Takže... A to máte vlastne bez obedu a iba s inštruktorom. Áno. Dominik išiel dať ešte Halkovi vodičku. Moje bobo. Dali sme mu, lebo fakt každý jeden pes je strašne smedný, lebo oni sa chudiatka nemajú kde napiť. Takže sme im dali aspoň my. My už sme prišli a mali sme, že strašnú chuť na mekač, takže si ideme dať mekač. A oni sa že vôbec neponáhľajú. Vôbec. Chceli sme to so sebou, ale začala nám to dávať tu na, takže boli sme strašne hladní, takže sme si povedali, že radšej... Sieme to tu. My sme doteraz chillovali na izbe. Áno. A už napapaní, spokojní, oddychnutí sme. Prechádzame sa po vlastne takej promenádke. Ďalšia vec, čo sa nám stala. Včera, keď sme to vypli, asi sme to nespomínali, ale včera, keď sme to vypli, tak nám ponúkali hašiš, lebo to vám tu ponúkajú že všade. No a dneska nám ponúkali už hašiš, kokain, marihuanu. Akože už sa posunuli. Už sa posúvajú, neviem, čo to ešte chcú dať všetko, ale posunuli sa. Ideš vyhrať hračku? No najprv, a teraz potom to pušni. Musím si vybrať niečo. No veď, ale vyberaj. Niečo blízko niečo. Neboj. To nedáš. Už tu máme ďalší deň. Sme spálení jak repy. Ale že extrémne. Ja som dopadla rovnako ako na Sardinii, ak si niekto pamätáte. No a teraz akurát ideme na štvorkolky. Sme spálení a ideme sa nechať ešte viacej spáliť. Už sme tunák, ideme si vybrať asi nejakú štvorkolku a pôjdeme na to. Tešíš sa? Ale hej. Už sme dostali prvý. Vypadá to zahustie, že? Už sme dostali štvorkolku. Vybrali sme si, že ideme sedieť spolu. Dúfam, že nás inak počujete.
zastávku. Ideme na čajík. Na čajík, ale je to brutálne, je to tak dobre, ty kokso. Dúfam, že ste čo najviac toho videli. Dúfam, že brutál. Akurát si tu ideme dať čajíček. Ideme to okoštovať. A tam sú ťavy proste. Dobre, to. Akurát si chillujeme na takomto úplne že chill miestečku. Za nami veľmi pekné. Takže mega dobré. Fakt strašne super. Toto odporúčame tiež každému a máte to dole v popise. Akurát už sme po štvorkolkách a prišli sme sa napapať. Dali sme si, že... Konečne niečo normálne. Áno, karbonárka a mochitko. Už sme sa napapali. Bolo to, že fest dobré. Ešte asi možno tam pôjdeme, alebo pôjdeme pozrieť do tej vedľa, čo je reštiky. No a teraz ideme do nejakej lekárne kúpiť niečo na popáleniny, lebo sme tak spálení z toho včerajšieho surfu, že doby. Pantenol sme nenašli, ale našli sme tu takú pani, ktorá robí vlasy. A Radka si chcela strašne dať spraviť vlasy, tak sme si povedali, že ideme do toho. Musel som ísť vybrať peniaze, lebo som mal iba na karte, Radka už to robí. Tak vám to ukážem. Tu už Radke robia vlasy. Konečne po 2 hodinách či koľko má Radka copiky. Ale hodia sa jej, napíšte prosím do komentu, že je 10. Hej. Čistá 10. Bolo to pre mňa akože dosť utrpenie. Mám ich 8. Ale zvládla si to. Áno. Ok, ľudkovia, my už sme na izbe. Boli sme si zobrať pizzušku z Pizza Hut a zaplatili sme si oktagoník. Na Slovensku aj v Afrike, všade pozeráme. Áno. A nič, to už by z tohto vlogu asi bolo všetko. Ak sa ti to páčilo, kľudne nám môžeš dať nejaký ten komentík, like, môžeš to zdieľať ďalej. A my ideme fandiť Atilkovi, ty nám môžeš napísať, komu si fandil ty. A vidíme sa ďalšiu nedeľu.